Pekný deň, Michaela Brchnelová je 26-ročná doktorantka numerickej plazmovej fyziky. Toto je podcast 24. Moje meno je Nikol Richterová a ja sa veľmi teším, že aspoň takto sprostredkovane môžeme v podstate už slávnu vedkyňu, ktorá má aj svoj vlastný asteroid a mnoho súťaží, ktoré vyhrala a zároveň aj ocenený má už vo svojom talóne vidieť. A momentálne sa teda Miška nachádza v Belgicku, čiže je to takouto formou. Michaela, pekné ránko. Ahoj, ahoj. Ďakujem, že tu môžem byť. Sme veľmi radi, že si na nás našla čas, hoci máš toho naozaj veľa. Poďme ale však v rámci postupnosti. Kedy sa Michaela Brchnelová začala zaujímať o vedu ako takú? Ja som bola ešte hrozne malá. Asi som mala nejakých 9 rokov, keď som začala zaujímať o súhvezdia. Viem, ešte som mala predtým taký moment, keď som mala 5 alebo 6 rokov, keď viem, že som sa hodila v Tesku o zem kvôli tomu, že som chcela lupu, ale nedostala som ju. Takže to možno zastavilo ten môj nejaký vedecký progres. Ale potom, keď som mala 9 rokov, tak ma začala zaujímať nočná obloha a súhvezdia a našla som astronomický klub Bratislava, ktorý teda tiež poznáš. A tam sme organizovali sústredenia a pozorovania a súťaže a spoznala som super ľudí, ktorí mi tiež veľmi pomohli. A odtedy som vlastne nejak s tým vesmírom spojená. Áno, vlastne preto si týkame, lebo sa poznáme už možno vyše 15 rokov, ten čas naozaj letí. Ty si sa najprv začala zaujímať o astronomické súťaže, ktoré sa volajú aj Čo vieš o hviezdach. Tam si sa, predpokladám, toho naučila veľmi veľa. Nebolo to ale ťažké napríklad na 10-ročnú Mišku začať študovať rôzne magnitúdy, logaritmy a náročné fyzikálne rovnice? Ak mám byť úprimná, tak ja som si teda našla ten astronomický klub a som presvedčila našich, aby ma tam zobrali. A hneď prvý deň mi vedúci krúžku dal obrovskú stranu plnú rovníc a ja som v tom čase vedela možno tak deliť. Takže som aj chvíľku rozmýšľala, že či s tým neprestanem, ale mala som nejaké to detské ego s tým, že som si to vyplakala kvázi, tak som tam už chcela chodiť. A na mojej prvej súťaži som bola jediná v kategórii, takže som vyhrala. Ale nebola som z toho úplne nadšená, samozrejme, nemala som veľa bodov, ale tam potom prišlo aj to, že bolo tam strašne veľa ďalších ľudí v tom krúžku, ktorí boli trocha starší o pár rokov, takže mi aj pomohli, všetko mi vysvetlili, moja mamina mi tiež mi pomáhala s matematikou a počasie som sa dokázala trocha vypracovať k tomu, aby som mohla vyhrať aj bez toho, aby som bola jediná v kategórii. Tvoje kroky následne smerovali po základnej škole na gymnózium Juraja Hronca, ak sa nemýlim, práve v Bratislave a to štúdium bolo v angličtine. Nebolo to tiež náročné trošku naučiť sa pracovať a myslieť fyzikálne anglicky, ale nielen v rámci fyziky, ale aj chémie, matematiky. Ja si to osobne predstaviť neviem a to som mala bakalárske štúdium v rámci vzťahu s médiami, ale predsa neboli tam také komplikované, možno roky, ako má ten mladý človek, ktorý má len násť rokov. Ja som sa presne toho bála, ale tiež som vedela, že chcem ísť do zahraničia na univerzitu a tam by ten skok bol ešte väčší. Tu som stále mala okolo tých Slovákov, tí učitelia stále boli z veľkej časti Slováci, takže som vedela, že keď niečomu nebudem rozumieť, tak to bude relatívne jednoduché vysvetliť aj po slovensky. Takže čo keby, že idem zo slovenskej strednej školy priamo na univerzitu, takéto veci riešiť, tak asi to je o dosť väčší šok. Čiže z tohoto hľadiska som myslela, že to bude lepšie, pokiaľ pôjdem na tých pár rokov, posledných pár rokov strednej školy na nejaký anglický program. Naučím sa poriadne anglicky a potom ten prestup na tú univerzitu už bude jednoduchší. A definitívne to fungovalo. Vy ste mali aj určité projekty v rámci gymnázia. Jeden z nich bol taký, že si mala vypracovať určitý projekt a kontaktovala si priamo NASA ako 13-ročná, aby ti poslali nejaké údaje. Ako si nabrala odvahu alebo vôbec, že informácie, vedomosti, kam napísať? Dokonca, ak sa nemýlim, ty si im poslala aj básničku, takže podľa mňa toto ich dostalo úplne na kolena. To si myslím, že je dôvod, prečo mi ich odpísali. My sme teda robili projekt, kde sme používali observačné pozorované dáta a na to sme potrebovali prístup k databázam z vesmírnych teleskopov. A väčšinou sa tam dá normálne prihlásiť aj bez toho, aby človek musel niečo platiť, ale musí byť nejakým spôsobom spojený s tou univerzitou, lebo to je myslené pre výskumníkov a ja som mala 13, takže som nebola úplne že výskumník. Čiže som potrebovala prístup do tej databázy aj bez toho, aby som za sebou mala nejakú univerzitu. A boli tam nejaké kontakty dole, e-maily a ja som mala 13, ja som to moc neriešila, ja som chcela dáta. Tak som napísala e-mail s tým, že som
A dúfala som, že možno keď to tak akože originálnejšie napíšem ten e-mail, nejakým spôsobom, že si ma zapamätajú alebo všimnú, takže mi možno aj odpíšu, lebo som vedela, že títo ľudia sú asi dosť zanepráznení. Takže som jeden večer vymyslela básničku o ďalekohľade XMM Newton. A to som poslala aj s tým e-mailom. Takže som dostala potom aj prístup. A dokonca ja som potom si písala podobne aj nielen z NASA, ale aj z ESA. A oni boli tak nadšení z toho, že nejaké malé dieťa vo východnej Európe robí s dátami, že mi aj poslali tričko a tašku na notebook a malú sošku ďalekohľadu a tak ďalej. Takže určite by som chcela akože pozbudiť ľudí, aj pokiaľ sú mladší, že nech sa pýtajú, väčšinou tí dospelí, oni si to vážia, im sa to páči a chcú podporiť. To je, podľa mňa, tú básničku majú ešte niekde vytapetovanú a zarámovanú, lebo to je niečo také zaujímavé, že to je úplne super. Ale každopádne, čo sa týka aj možno dneška, máš chuť, alebo nikdy si nemala takú intenciu im napísať, že ahojte, to som ja, tá 13-ročná a teraz už robím vedu naozaj? Z NASA zatiaľ sme neboli v kontakte s tými ľuďmi z ESA, teda z tej Európskej vesmírnej agentúry, tak ja som tam vlastne stážovala pred pár rokmi, tak som sa tých ľudí, čo tam stále ešte boli, tak sme sa aj stretli a bolo to také milé. Samozrejme, oni očakávajú, že keď už niekto má toľko energie pre vedu v takom mladom veku, takže v tom budú pokračovať. Ale bolo to fajn tých ľudí aj reálne vidieť naživo a už sa s nimi rozprávať ako dva dospelí ľudia a nie decko, ktoré im píše dva pásničky. Aké stav, že môžu... Ale fungovalo to. A to je super. Aké stav, že môžu napríklad absolvovať mladí ľudia, ktorí ešte nemajú ani plno letosť? To je komplikovanejšie asi už. Myslím si, že pokiaľ človek ešte nemal nad 18, tak aj nejaká práca v zahraničí môže byť komplikovaná, pretože ešte nemal nad 18. Takže keď si niekde človek ostať viac než nejaký mesiac, dva, už sa treba registrovať a treba poistenie takéto veci riešiť, čo môže byť problém. Takže myslím si, že ako tínedžer do tých 18, tak je to lepšie riešiť na Slovensku. Keby sa teda niečo stalo, nech je to rodina blízko a sú organizácie ako Slovenská ústredná hviezdareň, SAUKA vo všeobecnosti a rôzne tých oddelenia, kde si myslím, že by ocenili dobrovoľníkov, navštevných študentov, aby im pomáhali s tými experimentami. Takže to si myslím, že je také najlepšie riešenie v rámci Slovenska. Prípadne aj firmy, výskumné firmy, možno majú nejaké stáže pre decka, aj keď to si nie som úplne istá, to som sa na to nepozerala. A potom samozrejme, keď už je človek plnoletý a môže behať po Európe bez toho, aby musel mať pri sebe rodiča, tak už sa tie možnosti otvárajú. Ja som teda bola v tej ESE pol roka, bola som aj v nemeckom vesmírnom centre a teraz tiež trocha behám. Bola som v Norsku na jar, na takú ministáž a tak ďalej, takže potom už je tých možností viacej. Kde sa ti naozaj najviac páčilo? Čo ti najviac dalo? Tak to je otázka, že na čo sa konkrétne pozeráme. Holandsko je výborné z nejakého toho kultúrneho hľadiska pre mňa, lebo tí ľudia sú mi mentálne veľmi podobní, že sa mi s nimi strašne jednoducho pracuje, pretože idú k veci, nie idú nejak okolo, netreba čítať medzi riadkami, sú to veľmi efektívni, dobre organizovaní ľudia. Ak mám hovoriť čisto, že čo sa mi najviac páčilo, tak teda som na jar bola 3 mesiace v Norsku. A samozrejme, keď človek môže chodiť na fjordy a lyžovať sa po práci a tak ďalej, tak je to už o niečom inom. Ale samozrejme, to treba vyvážiť aj s tým, že ako dobre sa mu pracuje a aký má kolektív. A teraz som vo Flámsku, to je akože severná časť Belgicka. A tu je to dosť podobné ako v tom Holandsku. Nie je úplne také isté, ale aj to je to strašne super. A pre mňa asi najviac... Mne najviac záleží na tom, že aký typ práce si nájdem, čo budem presne robiť a tá krajina už je trocha vedľajšia. Samozrejme to musí byť krajina, kde sa cítim dobre a kde môžem aj robiť veci mimo práce, ale asi najviac záleží na tej náplni samotnej. K tej náplni sa ešte dostaneme aj k tvojim snom. Mm-hmm. Ja ale viem, že ty máš aj svoju vlastnú planétku. Koľko rokov si mala, keď si získala vôbec takýto dar a kto ti to dal a za čo? Mám pocit, že som mala 15 alebo 16, to už je strašne dávno, to už nepamätám presne, ale my sme boli, na Slovensku sú okrem takých tých vedomostných súťaží aj projektové súťaže, ktoré určite odporúčam, kde si študenti môžu pracovať na svojich vlastných vedeckých projektoch. A toto som vlastne robila od tých 12-13 rokov, kedy som písala tým ľuďom z tej NASA tú básničku. A je to strašná zábava v tom, že sám si môžeš korigovať, čo chceš robiť a akým spôsobom a potom ideš na celoslovenské kolo, to je väčšinou v novembri, Festival vedy a techniky. Tam ten projekt prezentuješ so svojím posterom a potom vlastne sa odtiaľ vyberajú ľudia na medzinárodné kola. A ja som bola dvakrát na takomto
medzinárodnom finále, čo bolo v Amerike. To sa vtedy volalo, že Intel ISEF, teraz to je Regeneron ISEF. A tam vlastne mali taký nápad, že pre ľudí, čo ich tam ocenili zlatom a striebrom, tak im mimo nejakej tej finančnej odmeny a nejakého pekného papieru dali aj asteroid. Ono, tých asteroidov poznáme 10 až 100 tisíce, hej, v slnečnej sústave, takže ich je strašne veľa, oni ich nemajú po kom pomenovávať, takže pre nich to je úplne minimum, že vedľa niekoho čísla dajú niekoho meno. A jasne, že pre tie decka to je vec na celý život, pretože je super dostať 500 eur alebo 2000 eur, a to vždy pomôže, ale ten, čo sa eventuálne utratí, ale ten asteroid ostane na celý život, takže to je taký pekný symbol. Presne tak, ja mám 30 rokov a nemám nič, čo by mi patrilo v rámci zemegule, nie to je ešte vesmíru, ak nerátam teda hypotéku, ale poďme naspäť. Čo sa týka napríklad aj CERNu, tak tam si tiež stážovala, pôsobila alebo minimálne si získala ich cenu. A za čo? Áno, to bol vlastne ten istý rok a ten istý projekt. Oni vlastne kvázi dávali svoje vlastné ceny pre ľudí, ktorých projekty sa im páčili. Takže vlastne v tom bola jednak finančná odmena a druhá, k nás vlastne potom doviezli do Ženevy, kde sme potom boli týždeň a nám poukazovali všetko možné. Takže to bolo super. A ja som mala výhodu, lebo som bola Európanka, takže som iba nejakú hodinu letela. Inak tam boli sami Američania a vlastne ukázali nám, ako pracujú, ukázali nám výpočtové stredisko, tie tunely Cernovské a tak ďalej. Takže nestažovala som tam, ale bol to vlastne platený pobyt. Ten si tiež asi nemôže užiť každý. A toto bolo všetko v rámci možno tej základnej školy. Viem, že ty si zažila tzv. Burnout, teda ako také vyhorenie, keď si prišla práve aj z tej základky strednej, mala si už veľmi veľa ocenení a zrazu sa ti nechcelo do tej výšky, alebo teda nevedela si sa správne nakopnúť. Čomu to pripisuješ? Ako tak, to je určite time management môjho času, by som povedala. Ako ja som s tým počítala, ja tam viem, že to tak funguje a aj viem, že to prichádza. Myslím si, že viacero ľudí to tiež cítia, keď to prichádza. Je to potom ale o tom, hej, že čo sú priority a či si to človek môže dovoliť. My sme na tom anglickom programe na Jura Hronca mali také dosť iné maturity, než je na slovenskom programe, kde z každého predmetu máš niekoľko testov, ktoré väčšinou trvajú 3-4 hodiny a je to vlastne rozdelené na veľa dní a trvá to dosť dlho. Takže to nebolo úplne jednoduché, nebola to ani slovenská maturita nie je jednoduchá. Takže potom som už bola dosť unavená. A u nás na vysokej škole, čo som bola v Holandsku, tak tam začínajú o dosť skôr a tam sa s tým nejak nepaprú. Oni prvý deň sa začne učiť a ide sa každý deň od 8. Do nejakej 6. sú prednášky a potom večer sú ešte testy každý deň takmer. Takže bolo to naozaj intenzívne a ja som ešte bola v tom stave, že som si chcela trocha dlhšie užiť spánok a tieto veci a moc to nešlo. A nečakala som, ešte človek sa presťahuje, hej, má 18 rokov do novej krajiny, všetko to nové treba riešiť. Polovici vecí nerozumie, pretože to je v inom jazyku. A ešte začne aj dosť intenzívna fyzika a matematika k tomu. Takže to bolo také trocha jednak prekvapenie a veľa vecí naraz a ešte som nebola asi úplne z tej strednej školy nejakým spôsobom vyliečená, by som povedala. Ale znova, akože to je môj problém, ako toto sa dá tomu predísť, keď človek lepšie manažuje to, čo bude robiť a nebude robiť, ale pre mňa to bola priorita robiť to, čo som robila. Takže som to musela zadať do úvahy, že sa to stane. Hlavne takéto začiatky podľa mňa vždy bývajú ťažké. Koľko predmetov si mala v rámci semestra? My sme nemali ani semestre. V Holandsku sú kvadrimestre, takže akože kvázi 4 časti roka. A potom ešte v lete je opravný dodatočný kvadrimester. Takže tam tie, začíname vlastne už v auguste väčšinu času a jeden ten kvadrimester má nejaké 2,5-3 mesiaca a v rámci každého je 5 predmetov. Takže človek má potom dokopy asi 20-25 skúšok za rok, čo je dosť veľa. A samotné to skúškové trvá len 2 týždne, pričom človek má skúšky každý druhý deň. Takže to je také dosť viac nasekané, než napríklad na Slovensku alebo aj zbytku Európy. Aj tu v Belgicku majú semestre, takže to je vyslovne taká holandská špecialita. Čiže okolo tých 20 predmetov za rok záleží presne, ako si to človek naplánuje a čo bude kedy robiť, ale plus minus priemere. Cítime miernu dávku úzkosti z týchto čísiel. Každopádne, dokázali sa tam naozaj tí ľudia udržať, alebo bola v prvom ročníku tzv. Selekcia, že aj tretina ľudí reálne vypadlo, že to nedali. A hoci napríklad mohli byť aj Holandiania, nie to ešte Slováci ako ty. Prvý rok bol prebe, preto aj taký viacej stresujúci, že vlastne my tam majú systém, kde
človek musí získať nejaký počet kreditov, aby mohol prejsť do druhého roka. A to nie je úplne jednoduché, kvôli tomu, ako to je celé organizované, takže väčšinou nejaká polovica ľudí odíde z toho programu. Ale ten problém tam je v tom, že keď človek vypadne z toho programu, tak sa nemôže ďalšie 4 roky prihlásiť. Takže už tam kvázi nie je nejaká tá druhá šanca. Čiže keď už za tým chceš ísť, tak to treba robiť poriadne na prvýkrát. V rámci tej konkurencie ste si aj pomáhali, alebo každý si išiel sám za seba? Ale pomáhali. To bola podľa mňa aj nejaký ten kľúč k tomu nejak tú školu prejsť, čo je fajn, pretože toto bolo kvázi inžinierský program a inžinieri pracujú v tímoch, to sa treba naučiť už vlastne od začiatku. A našli sme si skupinu ľudí, keď sme sa spolu učili. Každý má iný typ myslenia, preto treba aj diverzitu vo vedeckých a technických tímoch. Každý myslí trocha inak. Veci, ktoré boli ľahšie pre mňa, možno neboli pre niekoho iného. A naopak v niektorých ďalších oblastiach niečo mne nešlo a niečo išlo niekomu inému. Takže sme mali tým 5-6 ľudí, čo sme sa stretávali a navzájom sa kopali do učenia a zároveň si pomáhali, keď sme niečomu nerozumeli. Napríklad ja som mala strašný problém s technickým kreslením, akože moje nejaké 3D videnie v počítači, to bolo hrozné. Takže som mala kamaráta, s ktorým sme sedeli 3 alebo 4 týždne, každý večer v knižnici do nejakej jednej druhej ráno a sme spolu kreslili. Len aby mi to niekto spášlo do hlavy, ale už to je v pohode. Kedy si potom stávala? Záležalo. Akože väčšina som sa snažila na nejakej 6-7, aby som ešte mala trocha čas sa zobudiť predtým, než začnú prednášky o tej 8. Čiže nebolo to úplne ideálne, a čo sa týka nejakého spánkového režimu, ale tak to je málo kedy ideálne na vysokej škole, hlavne v prvom ročníku. Ako reagovala Michaela Brchnolová na taký ten spánkový deficit, kedy naozaj sa zaujímala, snažila sa to správne technicky nakresliť a zrazu ten profesor jej povedal, že máš to zle, prerob to. Vieš čo, toto je vec, ktorá je asi tiež v Holandsku dosť extrém. Oni sú veľmi priami a naše kultúry na to nie sú úplne zvyknuté až tak. Takže tak ten profesor v pohode dojde a povie ti, celé zle, znova. Ale oni to nemyslia zle nutne, rovnako aj nejakí tí asistenti toho profesora. Takže na začiatku to bolo trocha také dosť demoralizujúce, by som povedala, ale potom som si všimla, ja som začala potom už počas magistra sama učiť prvákov, druhákov a všimla som si, keď som videla, ako na mňa pozerali, keď som im dala feedback, že som urobila presne to isté. Čiže človek si len musí trocha vytvoriť nejakú tú hrubšiu kožu a potom to už je v pohode. Ale tak jasné, ide o nejakú tú motiváciu tým, že som vedela, že nebudem mať možnosť sa znova prihlásiť na ten program, pokiaľ to neprejdem, tak sa človek cez to nejak dostane. Potom boli vlastne medzi tými dvoma kvadrimestrami aj nejaký týždeň, pol týždňa voľna, tak to človek dospí a ide sa ďalej. A potom v lete prázdniny. To bola taká odmena vlastne, lebo kebyže niečo neprejdem, nejakú skúšku, tak ju musím opravovať potom asi v lete, čo ti zoberie z letných prázdnin. Takže keď sa vlastne dobre učíš a nemusíš nič opravovať, tak máš aspoň nejaké voľno v lete. Je taký úzus, že ženy málo kedy sú označované ako vedkyne? Bola nejaký bizarný prípad priamo v Delft univerzity v Holandsku, kedy naozaj si tam napríklad bola ako sama jediná žena? Ako ťa vnímali tí profesori? Koľko vás tam vôbec bolo dám žien v ročníku? Vôbec to nie je nič moc. Ja som ešte mala taký špecifický odbor, vyslovne to aerospace inžinierstvo, kde je asi tých žien úplne, že takmer najmenej. A nás tam bolo na začiatku 12% v ročníku, čo nebolo úplne strašné, z nejakých 400 ľudí, potom 200 ľudí, stále tam nás bolo zo pár. Na magisterovi som sa špecializovala v aerodynamike a tam sme boli dve baby v triede a viem, že napríklad v našom oddelení, kde sme mali aerodynamiku, kde boli veterné tunely, tak tam neboli ani záchody pre ženy, boli tam záchody pre mužov a pre postihnutých. A kam si chodila? Pre tých postihnutých. Nebolo kam inám. Ale akože nebolo to ideálne, už sa to trocha zlepšuje, oni sa aj snažia, len bohužiaľ tam tých bab stále nie je moc veľa, že si nemôžu ani vybrať, ani kebyže chcú. Ale zlepšuje sa to. Viem, že aj v nejakom bode zaviedli kvóty na ten bakalársky program, aby tam mali 20% žien. Znova 20% žien znie strašne málo, ale je to dvakrát viac, než tam bolo predtým. Takže snaží sa postupne to diverzifikovať, ale ešte máme dosť dlho, kým to niečomu príde. Čomu to pripisuješ, že naozaj aj v 21. storočí na európskych univerzitách je málo žien, ktoré sa zaujímajú alebo ktoré sú prijaté na vedecké odbory? Ono to je taký cyklus trocha.
Jednak samozrejme to začína si už veľmi skoro v detstve, preto sa snažíme aj niekedy iniciatívy riešiť už od mladého veku, kde proste autíčka sa dávajú chalanom a barbiny sa dávajú dievčatám. Ja som mala tie autíčka vždycky. Ja som mala výhodu v tom, že ja mám sestru, úžasnú sestru, ktorá je proste vždy bola taká tá princeznička, keď sme boli deti. Takže ja som mohla byť ten chalanisko. A z tohto hľadiska som mala trocha viacej voľnosti, čo sa týka toho, že čo som chcela robiť a s čím som sa chcela hrať. Takže podľa mňa treba začať už fakt od raného veku. A potom už na tej samotnej univerzite my sme videli, že baby tiež veľakrát odchádzali nie kvôli tomu, že by na to nemali, ale to prostredie tým, že to je dominované mužmi, tak to nie je úplne vždy prostredie, ktoré je príjemné pre ženy. A to nie je o tom, že by tí muži veľakrát chceli diskriminovať alebo sa nejakým spôsobom zle správať k tým ženám. Ale jednoducho, keď je tam 10% mužov, tak to prostredie tomu bude prispôsobené. A potom sa môžete skúsiť tie ženy tam dať umelo, cez nejaké kvóty. Ale samozrejme to tiež nie je ideálne, pretože potom tí muži budú na tie baby pozerať tak, že okej, vy ste tu len kvôli tomu, že máme kvóty a nie kvôli tomu, že na to máte. A to vôbec nepomôže tej situácii. Takže to je veľmi delikátna situácia, by som povedala. A treba k tomu pristupovať z rôznych strán. My sme tiež mali chvíľku kvóty, ale bolo veľmi dôležité urobiť správne tú komunikáciu s tými mužskými členmi toho daného výskumného týmu alebo tej triedy a dať im vedieť, že tieto baby tu nie sú kvôli tomu, že sú horšie a na skore ich príjimačok, hej. Je to skôr o tom, že jednoducho baby a muži inak myslia, každý inak trocha myslí, ale jednoducho, čo vidíme aj v týmoch, ženy vo všeobecnosti majú tendenciu sa sústrediť na trocha iné veci, trocha iné aspekty, naše mozgy sú iné, to vieme z biológie. A toto treba v tých výskumných tímoch, pretože my vidíme, že to prináša úplne nové perspektívy na vec, nové myšlienky, nové nápady a to si veľakrát aj tí muži uvedomujú. Takže inak samozrejme druhý aspekt toho celého, hlavne na tých univerzitách je to, že chalani tam tiež chcú mať viacej žien. My sme mali, náš kampus bola taká dlhá ulica, veľmi, veľmi dlhá ulica a na začiatku bola architektúra, tam to bolo 50 na 50 s dobami a na konci sme boli my, kde to bolo tých 10-90. Takže a chalani takmer každý deň jednoducho na obed bicyklovali na druhú stranu toho kampusu 20 minút, len aby sa tam mohli ísť dať obed a pozerať sa proste na baby okolo a mať nejaké rozptýlenie, mať nejaký vzruch, lebo u nás to bolo také jednotvárne. Čiže aj samozrejme aj to je aspekt, takže vidím veľakrát aj tí chalani by chceli mať viac žien. Čiže naozaj to začína v tom ranom detstve. Teraz som si spomenula, ako 5-ročná som chcela autíčko na diaľkové ovládanie, ale vždy mi kúpili tú danú bábiku. Takže bohužiaľ, nie som tvoja kolegyňa vedkyňa, aj toto je možno jeden z tých dôvodov, ale každopádne ty sa zaujímaš vo vedeckej sfére o tzv. Fúzne reaktory. Čo to je ľudsky povedané? Máme dosť veľký energetický problém na Zemi, čo sme si ešte v posledných pár týždňoch všimli viac než predtým. A spôsoby, akým získavame energiu, nie sú úplne ideálne. Môžeme sa baviť o tom, či je jadrová energia bezpečná alebo nie, ale bolo by pre nás o mnoho lepšie, kebyže máme nejaký zdroj čistej energie, ktorý nám toho vydá o mnoho viacej. No a už pred asi už storočím vedci prišli s tým, že okay, mohli by sme skúsiť získavať energiu podobným spôsobom, ako ju získava slnko. To nie je úplne jednoduché, keďže na Zemi nemáme slnko a slnko je obrovská hviezda, ktorá má obrovské teploty. Takže napodobniť slnko na Zemi nie je úplne jednoduché, nie je úplne triviálne. Ale existujú tie fúzne reaktory, tokamaky, akcelerátory, sú toho rôzne typy, ktoré sa snažia takéto podmienky nastoliť práve v tom mechanizme, ako sú v strede slnka. Tým, že to je menšie, je tam menší tlak než v strede slnka, to si viete predstaviť, tak tam musí byť ešte o niečo vyššia teplota, to sa bavíme o 100 miliónoch stupňoch Celzia, hej, strašne, strašne teplo. A vlastne potom dokážeme vytvoriť podobný typ fúznych reakcií, ktoré sa odohrávajú v strede slnka a z ktorých vlastne slnko má tú energiu. Toto je strašne ťažké, lebo si viete predstaviť, že udržať takúto nejakú strašne teplú plazmu nie je úplne jednoduché. Ale kebyže to funguje, tak je to naozaj veľmi bezpečný a veľmi čistý spôsob získavania energie. Takže nie je ešte isté, že to bude fungovať, lebo každý krát, keď sa niekam posunieme ďalej s tým vývojom tých fúznych reaktorov, tak narazíme na nový typ problémov. Na konci dňa to musí byť lacnejšie produkovať tú energiu, hej, než v porovnaní s toho, čo z toho vieme získať. Ale je dobré to skúsiť a
už sme bližšie, než sme boli predtým. Takže snáď do nejakých 50 rokov budeme mať funkčný, pekný prototyp a návrhy na nejakú sériovú výrobu. A potom, keby to prvý prototyp by mal fungovať do roku 2050 v skutočnosti vo Francúzsku, a ak to bude fungovať, tak možno do nejakých 100 rokov by sme mohli mať tieto kamaky po zemi. Ale znova, to ešte musíme ostať trochu aj skepticky. Takže možno v dôchodkovom veku sa dočkáš nejakej toho zadosť učinenia. Vieme aj povedať napríklad, čo vieme už v týchto chvíľach v roku 2022 o slnku a čo naozaj vôbec ešte nie je prebádané? Nevieme väčšinu vecí, by som povedala, bohužiaľ. Ešte teda hlavne venujem slnku. Tie fúzne reaktory mám trocha na kraji, lebo aj pomocou toho, ako modulujeme fyziku slnka, vieme potom lepšie modelovať fyziku tých fúznych reaktorov. Takže ja sa hlavne venujem teraz slnku. A je to strašné, úprimne. Napríklad taká blbosť, by som povedala, ale ukazuje to, ako toho málo vieme. Na povrchu slnka je nejakých 5000-6000 stupňov. A v atmosfére slnka, čo voláme korona tiež, nie ten vírus, ale akože voláme to stále korona, alebo to vyzeralo ako korona kedysi. A v tej korone, v tej atmosfére toho slnka, je v pohode 1 000 000 alebo 3 milióny stupňov. Takže niekde medzi tým povrchom toho slnka a tou koronou sa tam pridá tie milióny stupňov a my vôbec nevieme kvôli čomu. Sú nejaké mechanizmy, máme nejaké dohady, ale nevieme to veľmi dobre. Nevieme to určiť, pretože jednoducho nemáme dosť veľa sond a pozorovaní na to, aby sme vedeli, čo presne toto spôsobuje. Takže keď takéto základné veci o tom slnku nevieme, tak pochopiteľne nevieme ani moc predvídať, ako sa bude správať, čo môže byť dosť veľký problém aj pre Zem, preto na tom pracujeme. A vieš nás dostatočne vydesiť aspoň v tom, že by si povedala, že v čom sú tie dohady? Zatiaľ tých vecov? Á, tak sú rôzne mechanizmy, zase teraz nechcem nudiť ľudí, hej. Sú tam, na slnku sú vždy také malé, ako to pekne nazvať, malé kvázi erupcie, tak sa dohadujú, že možno tieto erupcie tak často odohrávajú, len ich nevidíme, že prenášajú vlastne energiu z toho jadra toho slnka až do tej atmosféry. Alebo populárnejšia teória vlny, máme rôzne typy vlastne vlny, čo ako zvukové vlny, tak máme rôzne typy vln aj tej plazmy na slnku, tak oni možno prenášajú tú energiu do tej atmosféry toho slnka. Ale to sú také kluby vedcov, ktoré sa navzájom nemajú moc radi a snažia sa dohadovať, že kto má zrejme pravdu, a dokým budeme mať asi viac pozorovaní a lepšie modely, tak na to ešte neprídeme za pár rokov. Ty sa ale primárne venuješ aj dizajnu rakiet. Ako to súvisí? Ako sa to dá dokonca sklbiť s tou plazmovou fyzikou? To mi vysvetlí, lebo to mi hlava neberie. Áno, ono to asi znie dosť divne. Ešte by som pridala k tomu, že ja oficiálne pracujem na oddelení matematiky z nejakého dôvodu. Ale ono to, asi to vyzerá dosť divne, ale ja som teda vyšudovala vesmírne a letecké inžinierstvo. To bol taký môj hlavný fokus, hlavný zámer. A tam som sa vlastne špecializovala v aerodynamike a vo vysokorýchlostnej aerodynamike. Čo keď napríklad idete z vesmíru, tak musíte ísť cez atmosféru a ide strašne rýchlo. Takže tu začne ten vzduch okolo vás hrozne zahrievať. Až do bodu, že tam máte 10 000, 30 000 stupňov, čo je dosť veľa na vzduch. Takže ten vzduch vlastne, s ňou sa stane plazma. A týmto spôsobom som sa vlastne sústredila na plazmovú fyziku počas tých, to voláme, že hypersonický let, hej. A to, z toho som robila aj diplomovku. A podobný výskum robia tu v Bruseli práve, s ktorým som chcela tiež čiastočne spolupracovať. A potom som našla pozíciu tu na univerzite Belgicku, kde mi ponúkali, že jednak môžeme pracovať na týchto projektoch, lebo tá fyzika tej plazmy toho vzduchu a fyzika plazmy slnka je do veľkej miery podobná, len sa teda riešime inú kompozíciu, hej, inak máme vzduch a na druhej strane máme nejaký vodík a helium. No a mimo toho, tým, že tu riešia vo všeobecne fyziku plazmy, tak máme aj iné tie aplikácie toho našho výskumu. Inak sú to teda nejaké tie hypersonické lety, ten zostup do atmosféry. Ale jednak to je aj teda fyzika slnka alebo tie fúzne reaktory. A potom už len záleží, že s kým konkrétne pracujeme, na akom projekte, a aplikujeme tú istú fyziku a tie isté metódy len na iný typ technológií alebo fyziky. Teda nie fyziky, ale na iný typ javov. Už si spomínala, teda aj my sme spomínali v rámci podcastu, že si doktorantka. Je to doktorantské štúdium momentálne v Belgicku iné ako napríklad na Slovensku? Ako to funguje? Aký máš denný režim aktuálne? Ono sa to asi dosť líši, nielen v rámci krajiny, aj v rámci univerzity, čo som si všimla. Ja som si vybrala náhodne veľmi, veľmi dobre, lebo veľa informácií som tiež nemala počas toho výberu, len páčil sa mi teda môj šéf, hej, ako sa ku mne správal počas toho pohovoru a tak ďalej. A
Vybrala som si veľmi dobre, musím uznať. A my musíme robiť výskum, pochopiteľne, ale musíme tiež učiť, takže napríklad od budúceho týždňa budem sa vlastne deň do týždňa mám vyhradený na to, aby som pripravovala problémy pre decka a učila ich a potom budeme riešiť aj skúšky a dohľadať a skúšať študentov. Pomimo toho vlastne riešime rôzne vedecké projekty. Niektorí študenti majú vyslovene jeden projekt na 4 roky alebo 5 rokov a tomu sa venujú celý čas. Ja som aj hovorila s mojim šéfom, keď som ma sem zamestnával, že ja mám trocha radšej nejakú diverzitu, že by som asi nechcela robiť len fúzne reaktory alebo len slnko, nejaký konkrétny problém, ale mňa baví to trocha obmieniať a mať aj nejakú versatilitu. Takže ja vlastne mám 5-6 takých menších projektov, na ktorých pracujem a záleží potom od deadline-ov, rôznych grantov, ktoré nás platia tak ďalej, že čomu sa budem viacej akú časť roka. Ako práve fungujú tie granty? Ty o ne môžeš požiadať a je takmer isté, že ich dostaneš? Musíš si ich nejako obhajiť? A koľko vôbec dokážeš dostať eur? Vôbec nie je isté, že ich dostaneme. Ono, toto je tiež taká trocha politika, ako si dokáže človek dať ten svoj výskum a tie svoje myšlienky, aký má svoj tím, hej. Napríklad potom už, keď máte v týme niekoho, kto je dobre známy, ako vedieť, že už je starší, je skúsenejší, tak o mnoho ľahšie človek dostane nejaké peniaze, pretože napríklad Európska komisia, ktorí udelujú granty, alebo my tu máme tiež na to národné organizácie, tak už tých profesorov poznajú a hovoria si, že okej, títo ľudia väčšinou dosiahnu pekné výsledky, tak prečo nie? Vždycky to je trocha boj, samozrejme, tie peniaze, ale ona aj záleží dosť od oboru. My napríklad sa teraz venujeme hlavne, no, čo sa týka tých vysokorýchlostného letu, tak to je separátny projekt, ale väčšina našich projektov sa točí okolo fyziky toho slnka, alebo tých pozných reaktorov a to väčšinou platíme z projektov, ktoré sa sústredujú na, to voláme, že predpoveď vesmírneho počasia, lebo to je veľký problém aj pre Zem. Má v tom záujem strašne veľa firiem, ale aj vlád a tak ďalej. A moc nám to zatiaľ nejde, takže to snažíme vylepšiť a na to by sme vedeli vylepšiť nejakú predikciu toho vesmírneho počasia, čo k nám do slnka prichádza, tak potrebujeme to slnko lepšie poznať. Čiže vďaka tomu, že máme takúto dosť aplikovanú tému, ktorá je dôležitá pre strašne veľa ľudí, pre nás všetkých, tak sme dosť dobre schopní získavať potom aj granty. Spomínala si... A čo sa týka toho, že koľko... Čo sa týka toho, že koľko peňazí, tak to už záleží do toho konkrétneho grantu. Väčšinou, keď z toho majú byť platení aj nejakí tí doktoranti v budúci, aj nejakí postdoktoranti alebo výpočtová pamäť, čo je... My používame superpočítače na dennej báze, takže výpočtová pamäť môže kľudne na pol roka stať 500 000 eur, iba to. Tak potom sa bavíme väčšinou o nejakých miliónoch eur. Spomínala si rôzne vlády, politiku, organizácie. Dá sa veda robiť aj nekorektne? Sú tam určité etické otázky, ktoré vy by ste mali dodržiavať a možno nachádzajú sa v rámci sveta aj veci, ktorí to robia skôr pre tie peniaze? Veda sa dá robiť nekorektne o mnoho ľahšie, než korektne, by som povedala. Jednak sa tam nejaký ten aspekt toho, že tá veda je strašne teoretická a veľakrát sa nedá úplne dobre skontrolovať. A pokiaľ človek chce nejakú tú prestíž, nejakú dobrú pozíciu, tak je jeden problém, a teraz to je bohužiaľ problém globálne, nejaká tá integrita tých vedcov, aby naozaj to, čo publikujú, aby to reprezentovalo realitu a aby tam nebol nejaký spôsob buď selektívneho výber dát, hej, cherry picking sa to volá v angličtine, alebo selective reporting. Takže to je nejaká tá jedna časť tej otázky, tej integrity tých vedcov, do akej miery sú transparentní, do akej miery sú úprimní v tom, čo reálne publikujú. A bohužiaľ, áno, je to problém, ktorý treba riešiť a ktorý sa teraz dostáva aj verejnosť ho vidí lepšie. A na ďalšej strane tam samozrejme tá otázka tej etiky, do akej miery má nejaký ten výskum potenciál ovplyvniť spoločnosť a či si to tie veci uvedomujú a či si uvedomujú nejakú tú zodpovednosť za ten svoj výskum, ktorý kebyže sa niekam dostane, hlavne to sú nejaké väčšinou odbory, aj to nejaké lekecké inžinierstvo, ale aj biovedy, hej, genetické vedy a tak ďalej. Aký to môže mať dosah na tú spoločnosť a čo sa ohľadom toho robí?
Plánuješ niekedy prísť ale aj na Slovensko pomôcť? Alebo budeš sa skôr aj pohybovať na rôznych iných častiach sveta, len nie v našej krajine? Lebo predpokladám, že tá veda a celkovo tie výskumy a najmä dotácie, financovanie je slabšie ako napríklad práve v tom Belgicku, kde sa nachádzaš. Ja mám Slovensko veľmi rada a kebyže mám rovnakú možnosť, rovnakú ponuku práce zo Slovenska a z Belgicka, teda na Slovensku by som asi čakala aj trocha nižší plat, lebo tam sa trocha lacnejšie žije, ale vo všeobecnosti, kebyže to je porovnateľné, tak by mi vôbec nebolo problém vrátiť sa. Ja mám Slovensko rada, sú tam hory, je tam dobré jedlo, mám tam rodinu a kamarátov. Ale v tej vede jednoducho nie je to úplne najľahší typ práce, treba fakt byť namotivovaný na tú tému, inak jednoducho nemá moc zmysel tú vedu robiť, lebo môže človek do priemyslu a zarobiť 2-3 krát viacej než vo vede. Takže tam naozaj záleží na tom, aby vás tá téma, tá práca bavila, ak v tom máte ostať. A takže by som nešla robiť čokoľvek, len aby som bola na Slovensku. A momentálne vo zbytku Európy mám lepšie možnosti robiť veci, ktoré ma bavia a pri ktorých teda môžem v tej vede zostať. Že to trocha zlepšuje na Slovensku. Aj ten vesmírny sektor, teraz sme mali napríklad konferenciu v Košiciach, kde jeden celý deň bol vyhradený na aerospace na Slovensku. Takže to pomerčky zlepšuje, ale ešte to je dosť v plienkach. A ja si, možno keď prídem už staršia, budem mať viacej skúseností, tak bude fajn vrátiť sa na Slovensko a niekedy skúsenosti odovzdať aj Slovensku. A v tomto bode sa ešte stále vzdelávam v princípe, ešte stále sa učím nové veci a ešte si stále budujem nejakú tú sieť kontaktov a vo všeobecnosti pracovné skúsenosti. Takže v tomto bode sa až k niečakým tak, že by som vedela Slovensku tak veľa vrátiť. Ale stále so Slovenskom spolupracujem vo veľa oblastiach, čo sa týka tých súťaží napríklad pre decka, pre stredoškolákov, tak tam väčšinou porodcujem a som s nimi v kontakte a snažím sa im pomôcť dostať sa na školy a tak ďalej. Takže aspoň z tohoto hľadiska som stále v kontakte a dúfam, že aspoň niečo dokážem vrátiť. Sú naozaj tí študenti draví, možno dravší, ako bola, nazvime to, tá naša generácia? Alebo tam vidíš úplne také rovnaké v podstate vzorce toho správania alebo toho driveu, ktoré majú? To je dosť ťažko porovnať trocha, ale myslím, že aj tým internetom, že proste tí decká vidia, že čo môžu dosiahnuť, kam sa môžu dostať, niekedy tie príbehy sa dostávajú viacej do popredia úspešných ľudí, tak mám pocit, že sú viacej nadšení. My sme mali teda už tiež relatívne veľa nadšených ľudí v mojej generácii, ale stále to nebolo vtedy úplne normálne, tak výjsť do zahraničia a niečo robiť, ale teraz, keď decka sú na TikToku celý deň na Instagrame, už komunikujú, väčšinu vec robia v angličtine a vidia, ako sa žije mimo Slovenska, tak si myslím, že je pre nich atraktívnejšie a aj o mnoho prístupnejšie, aby takýmto smerom išli. Ja teda, čo vidím z nejakých mojich skúseností, tak na Slovensku to tak pomaličky stúpa. Už za mojich čas tých značených stredoškolákov bolo dosť veľa. Ale teraz vidím tých iniciatív viac a viac a dosť sa tomu teším. Aj napríklad, keď som šla z Košic, tak vedľa mňa vo vlaku sedeli študenti, ktorí si postavili vlastných robotov a ukázali mi, čo to by robiť, to hádzalo loptičky a tak ďalej. A je to strašne super, že je tak veľa detí na Slovensku, ktorí sú veľmi šikovní a aj niečo chcú od života. Ešte posledná otázka na záver, Miška. Máš teda 26 rokov, máš už svoj vlastný asteroid, teda planetku, máš veľa ocenení. Aký máš ale ešte sen, ktorý si nesplnila a chceš? Ako tie sny, ja začínam byť trocha taká, možno trocha nie že skeptická, ale s rezervami to beriem, lebo viem, že keď som bola malá, tak som strašne chcela pracovať pre ESU. To bol taký môj životný gól, tam chcem skončiť, chcem tam byť a pracovať do konca života. A potom som tam bola v tej stáži a bolo to tam super, ale po nejakom mesiaci si človek zvykne a je to podobné ako pracovať inde. A niekedy ten môj detský sen sa splnil a potom som bola taká, že teraz som besná. A potom som si našla ďalší nejaký ten sen a tak ďalej. Ja stále za tým nejak idem. Dlho som mala sen, že si chcem mať vlastnú rovnicu, aby sa museli ľudia naučiť moje druhé meno, čo vôbec nie je jednoduché. Ale to je skôr taká blbosť. Ale teraz si skôr uvedomujem, ako som už taká staršia, že možno asi mi ešte nezáleží, čo presne musím v tomto bude v živote dosiahnuť. Lebo aj jak rastiem, tak si sa učím nové veci o svete a stále sa mi menia nejaké tie svetonázory, hej. A stále sa mi menia názor na to, čo je dôležité, čo treba robiť a do čoho by som mala investovať energiu. Takže možno budem od 30 rokov niekde umývať nejaké
pláže v Afrike, ja neviem, ako je to také dosť premenlivé, ale hlavne to, tie veci, ktoré chcem robiť, tak chcem, aby boli dobre pre spoločnosť, aby som vedela využiť nejaký ten intelekt, dajme tomu, aby som z toho ja bola šťastná, samozrejme, aby som mala pocit, že som nejakým spôsobom mám nejaké vízie v živote, ale zároveň by to robilo aj nejaké dobré veci pre spoločnosť. Môj taký minisem, ktorý stále mi neodišiel, ani napriek tomuto skepticizmu, je, že chcem mať niečo vo vesmíre. My sme boli na jednej misii, keď som bola v ESA, ale tá ešte stále nedoletela. Takže to by bol môj taký menší sen, ale snažím sa stať nohami na zemi a skôr si uvedomujem, že môj sen je robiť užitočné veci, ktoré ma naplňajú. A to už je jedno, v akom odbore to bude. Či to bude teda na africkej pláži, alebo to budeš mať zároveň aj zapísané v archívoch Matfizu v rámci svojej vlastnej rovnice. Každopádne čokoľvek, čo to bude, ti prajeme, Miška, veľa šťastia v tvojom ďalšom pôsobení. Ďakujeme v rámci televízie JOJ a podcastu 24, že si našla na náš čas. A milí diváci a poslucháči, ďakujem aj za vašu priazeň. Sledujte nás aj najďalej. Pekný deň.